Vítajte vo Ville Park, zasadenej v malebnej obci Vyhnie pod Kamenným morom v blízkosti termálneho akvaparku Vodný raj. Ponúkame vám príjemné ubytovanie v domácom prostredí pre 15 osôb. Čaká na vás dokonalé zázemie s vonkajšími terasami, vlastným dvorom a možnosťou využitia ohniska alebo grilu. Samostatný komfortný apartmán s priestrannou prekrytou terasou je priam ideálnym miestom pre dovolenkový, rodinný a aj romantický párový pobyt. Vila je prepojená s obrovskou záhradou, ideálnym miestom pre prechádzky, hranie sa s deťmi a venčenie vašich domácich maznáčikov. Čaká na vás dokonalé zázemie s vonkajšími terasami, vlastným dvorom a možnosťou využitia ohniska alebo grilu. Zažite dovolenku, na ktorú sa opäť vrátite.